Stano bol vizionár a líder a zásadne ovplyvnil budovanie trhu fúzie a akvizícií na Slovensku. Stál na začiatku a pri zrode toho, čo Deal Advisory na Slovensku v súčasnosti je. Pri svojej práci dbal veľmi na technickú stránku každej transakcie a rovnako dôležitý bol pre neho aj ten ľudský faktor, lebo na konci dňa každú transakciu robia ľudia. Stano pre mňa, ale aj pre mojich kolegov bol nielen výnimočný odborník, ale aj mentor a človek. Formoval celú moju generáciu, z ktorých mnohí vyrástli v rešpektovaných lídrov. Ja pevne verím, že jeho odkaz pretrvá a ešte na veľa rokov bude pre nás silnou inšpiráciou.